Ja si myslím, že sochu netreba vôbec premiesňovať. Zase by som mohla byť poradca. Stačí tam vymeniť meno. Veď si už nikto nepamätá, ako Konev vyzerá. Tak by tam mohli dať nejakého, že to bol hokejista, alebo nejaký národový. Eisenhower. Ale môže tam ostať stáť. Ja som totiž bola svedkom takého pomníka. V istom mestečku na námestí za Rakúsko-Uhorska postavili pomník cisárovi. To si ešte pamätáš? Hej. Cisárovi postavili pomník, ale po prvej svetovej vojne vzniká Československá republika, tak vybrúsili meno cisára a napísali, že to je pomník pre T.G. Masaryka. Pravda, že prišla druhá vojna, slovenský štát, Masaryka vyzmizikovali a napísali, že to je Hlinka. No a zase po vojne Hlinku vytreli a napísali tam, že súdruh Stalin. Súdruh Stalin, ale keď sa ukázalo, že súdruh Stalin bol kult osobnosti, tak vymazali aj súdruha Stalina a dlhé roky tam nebolo nič. Bol to hladký pomník a po revolúcii dávno som sa išla pozrieť, že či tam niečo nevzniklo. Nič tam nebolo vyrité, ale sprejom tam bolo napísané: súdruh starosta je buzerant. Olga, toto keď je pravda. Je to pravda. Toto keď je pravda. No, kvôli tomu, aby mal sochu, to sa mi nezdá hodné.